No. Dobré ránko. No, takže dobré ránko. Dneska je piatoček. I taký uchyl. Čaute. Tak toto sú prvé fotky našej budúcej dodávky, ktorú sme videli v inzeráte. A o pár dní na to sme si ju takto viezli domov. Do 58 km. Ideme 110 a zatiaľ nám neodpadlo žiadne koleso, ani nič. To je dobré znamenie, nie? Teraz sa snažím hodiť spiatočku, lebo nikdy neviem trafiť. Prvé dni sme si ju chodili obzerať pomaly každých pár minút. Ale čím viac sme si ju obzerali, tým viac chyb sme nachádzali. A tých chyb veru nebolo málo. Dokonca sa nám o pár dní na to pokazilo aj rádio. Dodávka bola nielen špinavá zvonku, ale aj znútra. Strašne smrdela za cigaretami a chlapským potom. Fuj. Ježiš. A už mi cvakol jazyk. Jo, to kde sa tam pcháš, keď ja tam... Preto sme dlho nelenili a nabehli sme do obchodu nakúpiť všelijaké tie čistiace prostriedky a utekali sme ju vydrhnúť. Dnes sme všetko vybavili. Kúpili sme si nejaké kefy, nejaké čistiace prostriedky. Prosím ťa, vybav za mňa e-maily. Ja tu vlogujem. Dobre, ale ja ti viem diktovať, čo napíšeš, hej? No. Gabika sa chopila práce, dobrala do rúk vysávač kefu a snažila sa ten smrad dostať z auta von. Ja som sa medzi tým pustil do opravovania hrdze, ktorú sme objavili. No niektoré hrdze bol problém opraviť, ale vyriešili sme to po svojom. A potom sme dodávku začali rozoberať. Takto naplech demontovaná dodávka bol výsledok našej celodennej práce. Snad sme to nepokašľali.